Spoločnosť Saint-Gobain Weber Terranova zásluhou dlhoročných skúseností a výskumu pripravuje inovačné technológie s cieľom vylepšiť pracovné podmienky užívateľov našich výrobkov. Zlepšenie sa týka nielen technológie alebo využiteľnosti v praxi, ale aj zlepšenia kvality životného prostredia, v ktorom sa pohybujú a pracujú naši partneri. S týmto cieľom vám ponúkame nové nízkoprašné lepidlá Weber Col Exclusive, Weber Col Progress, Weber Col Extraflex. Ale najprv sa pozrime, ako to na takej typickej stavbe prebiehalo doteraz. Nové nízkoprašné lepidlá sú výrobkami využívajúcimi revolučnú technológiu SP-Tech, ktorá zaručuje značné zníženie prašnosti vznikajúcej vo všetkých fázach spracovania. Od vyprázdnenia vreca až po miešanie výrobku s vodou, pričom zaručuje aj ich lepšiu aplikačnú účinnosť. Názorne si predvedieme rozdiel v práci s novými nízkoprašnými lepidlami. Toto je ukážka klasického lepidla. Pri rozrábaní a riedení vznikalo množstvo prachu. A teraz lepidlo novej generácie. Ako je vidieť, čistota pri práci je neporovnateľná. Stopercentná rýchlosť znamená to, že nové lepidlá vďaka novému bezprašnému spôsobu aplikácie nevyžadujú opatrnú a zdĺhavú manipuláciu pri nasýpaní z vrecka a potom pri rozrábaní a strojovom miešaní. Ďalšie časové úspory zaznamenáte aj pri dobe pokládky. 100% spracovateľnosť výrobku je skrytá v tom, že práca s bezprašnými lepidlami sa zlepšuje aj počas lepenia. Čoskoro zistíte, že dlaždice môžete ukladať bez zníženia priľnavosti lepidla, pričom neklesá ich aplikačná schopnosť. Výborne lepia keramické obklady a dlažby, prírodné kamene aj veľkých rozmerov, exteriérové aj interiérové steny i podlahy. 100% využiteľnosť výrobkov zaznamenáte pri mnohostrannom využití pre všetky typy pokládky. Platí to aj v prípade lepenia dlažby na dlažbu alebo obkladu na obklad. Pri lepení obkladov nedochádza k žiadnemu zvislému posunu. Značka SP-Tech je ochranná známka firmy Weber pre inovatívnu technológiu výroby bezprašných produktov. Výrobok je plne kompatibilný s európskou normou 12004 kategórií C1, C1T a C2T. Posledným benefitom je 100% čistota pri práci a šetrenie životného prostredia. Weber Col Exclusive Progress Extraflex to sú bezprašné lepidlá novej modernej generácie.